Strana MOZHIT oznámila na tlačovej konferencii zostavenie zoznamu kandidátov do jesenných komunálnych volieb. V zmysle koaličnej zmluvy so stranou maďarskej komunity bude na spoločnej kandidátke hájiť farby strany 13 osob a za SMK sa bude uchádzať o priazeň voličov 12 kandidátov. Strana maďarskej komunity a strana MOZHIT zapísali na spoločnú kandidátku 25 kandidátov, na poslancov mestského zastupiteľstva a za primátora navrhujú Attilu Círiu. Kandidátmi strany MOZHIT do jesenných komunálnych volieb sú riaditeľ gymnázia Imre Andruško, lekár Tibor Bašternák, právnička Eva Hortaj, ekonóm Imre Dubáň, novinár György Batta, právnik Tamáš Varga, lekár Szilárd Ipót, lingvistka Agnes Heider, ekonómka Erzsébet Jágerský, lekár Zsolt Csebő, lingvista Csaba Cút, politologička Magdalena Tárnok a ekonómka Márta Sáraj.